Ej, chlapče môj, liptovské droby nám veru dali voľakedy poriadne zabrať, kým sme ich vyrobili. No a potom sme ich poriadne potreli šmalcom a dali do piecky. A tento postup dodržujeme doteraz. Starky, ale veď Ludvík je z Nemecka. Ten ti nič nerozumie. Hej, chlapče. Tak mu povedz, moja, pokiaľ neokoštuje naše liptovské droby, tak domov ísť nemôže. Liptovské droby chutia za každej doby.